A LGBT chce zobrať toto tvoje právo a chce ho dať do rúk nejakej inštitúcie, nejakej progresívnej inštitúcie. Hormonálna liečba detí bez súhlasu rodiča. Hnutie LGBT je oficiálne za to, aby deti, ktoré sa cítia ako opačné pohlavie, mohli ísť na zmenu pohlavia alebo začať ten proces tranzície aj bez toho, aby ich rodičia súhlasili. Takže LGBT je za to, aby súd mohol zbaviť rodiča jeho rodičovských práv a mohol rozhodnúť o tom, že to dieťa môže podstúpiť zmenu pohlavia napriek tomu, že jeho rodič nesúhlasí. Toto je jedna z vecí, ktorá obmedzuje nás všetkých. Toto je vec, ktorá priamo napáda naše základné ľudské práva. Každý človek má právo vychovať svoje dieťa podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. A LGBT chce zobrať toto tvoje právo a chce ho dať do rúk nejakej inštitúcie, nejakej progresívnej inštitúcie. Takže dajme tomu, že máš 12-ročné dieťa, ktoré je školopovinné a v tejto škole, kam musí chodiť, ho nejaký progresivistický agent nakazí nejakou zvrátenou ideológiou o tom, že ak sa má zle, tak najlepšie, čo môže spraviť, je si odrezať kokot. Ty, ako správny rodič v tom bode, máš moc mu povedať, že nie, nič takéto sa diať nebude, kým nebudeš dospelý, kým sa nebude živiť sám. Lenže oni, LGBT, ti toto právo chcú zobrať. Oni chcú to, aby keď tvoje dieťa sa nakazí týmito sprostosťami, aby si mohlo nechať zničiť telo aj poza tvoj chrbát. Takže to je môj prvý problém s LGBT, ktorý napáda ľudské práva nás všetkých.